Vítajte! Dnes sa pozrieme na to úžasné remeslo, ktoré dokáže z hodín a hodín surových záberov vytvoriť, proste strhujúci príbeh. Áno, hovorím o strihu videa. Ideme si ukázať, ako sa dá táto zručnosť zvládnuť a prečo je v dnešnej dobe možno cenejšia než kedykoľvek predtým. No presne tak. Vo svete, ktorý je doslova zaplavený obsahom, ako sa vlastne rodia tie príbehy, ktoré nás naozaj chytia za srdce. Zaujímavé je, že odpoveď väčšinou nie je v nejakej super drahej kamere. Je to o tom, čo prichádza až potom. O tom procese, ktorý z toho celého chaosu záberov vytvorí niečo, čo má zmysel a hlavne emóciu. A presne o tom to je. Vizuálne rozprávanie je dnes všade. V komunikácii, v zábave, dokonca aj vo vzdelávaní. A práve strih je to remeslo, ktoré všetko formuje. Zamyslíme sa nad tým, či už ide o hollywoodský trhák, reklamu, ktorá sa stane virálnou, alebo len krátke video na sociálnych sieťach. Vždy je to strih, čo udáva tempo, emócie a vlastne aj celú pointu. Je to doslova tá sila, ktorá môže rozhodnúť o úspechu. Dobre, ale prečo by sme sa tomu mali vlastne venovať? Poďme sa na to pozrieť bližšie. Akú obrovskú silu má vizuálne rozprávanie v našom digitálnom svete? Tých dôvodov je fakt kopa a viete, vôbec to nie je len o tom naučiť sa klikať v nejakom programe. Vôbec nie. Je to o tom, ako sa kreatívne vyjadriť, či už v médiách, v marketingu alebo vo filme. Je to o budovaní technických zručností, ktoré sú dnes žiadané naprieč mnohými odvetviami. A čo viac, pomáha to lepšie spolupracovať s režisérmi či dizajnermi. A v neposlednom rade je to skvelá investícia do, povedzme, takej všeobecnej digitálnej gramotnosti. OK, fajn, ale poďme teraz k samotnému jadru veci. Čo to vlastne ten strih videa je? Poďme si to pekne rozmeniť na drobné. Viete, v podstate je to niečo ako byť dirigentom orchestra. Strihač berie všetky tie rôzne nástroje, obraz, dialógy, hudbu, zvukové efekty a spája ich do jedného harmonického celku. Je to taká zmes technickej zručnosti a samozrejme umeleckého cítenia. A cieľ, ten je vždy rovnaký, vyvolať emóciu a odovzdať nejakú myšlienku. A každý naozaj dobrý strih stojí na takých 5 základných pilieroch. Takže poďme na to. Prvým je naratív, teda to, ako poskladáme klipy, aby vôbec rozprávali príbeh. Potom je tu kompozícia, čo je v podstate práca s tempom a rytmom. Ďalej zvuk, ktorý, a to si zapamätajme, je často polovica celého zážitku. Po štvrté farba, ktorá udáva tú správnu náladu. No a nakoniec ten často podceňovaný export, čiže technicky správne dostať video k divákom na rôznych platformách. Super! Takže ako sa v tomto remesle stať majstrom? Aké sú vlastne cesty, ktoré vedú k tomu, aby sme strih videa naozaj zvládli? Poďme sa na ne pozrieť. V zásade existuje niekoľko hlavných ciest. Máme tu digitálne kurzy, kde sa učí vlastným tempom. To je úplne ideálne pre ľudí, čo majú nabitý program a potrebujú flexibilitu. Potom sú tu kurzy naživo s lektorom, tie ponúkajú jasnú štruktúru a hlavne okamžitú spätnú väzbu. Perfektné pre tých, ktorí možno potrebujú trochu viac disciplíny. A nakoniec krátkodobé workshopy. Tie sú super pre profesionálov, ktorí si chcú cielene a rýchlo osvojiť nejakú konkrétnu zručnosť, napríklad spomínaný color grading. Toto všetko nás ale privádza k tej asi najdôležitejšej otázke zo všetkých. Ktorý kurz je teda ten pravý? Ako si vlastne vybrať? Poďme si to rozobrať. A je to naozaj kľúčová otázka, pretože tých možností je dnes strašne veľa. Správny výber totiž neurčuje len to, čo sa človek naučí, ale aj to, ako rýchlo bude napredovať a, čo je možno najdôležitejšie, či ho celý ten proces bude vôbec baviť. Tak, tu je pár bodov, nad ktorými sa oplatí zamyslieť. Prvá vec, formát. Vyhovuje skôr učiť sa po večeroch vlastným tempom, alebo je lepšia pevná štruktúra s lektorom? Druhá, software. Chceme sa zameriať na program, ktorý používajú napríklad influenceri, alebo na ten, ktorý je štandardom v profesionálnej filmovej produkcii? Tretia, a toto je mega dôležité, ponúka kurz reálne projekty, ktoré sa dajú pridať do portfólia. A samozrejme je tu otázka certifikácie. Je pre nás dôležitá, alebo nie? A v neposlednom rade, či sa to, čo sa tam učí, zhoduje s tým, ako sa reálne pracuje v praxi. Keď sa povie profesionálny strih, asi väčšine ľudí ako prvé napadne Adobe Premiere Pro. A nie sa čomu čudovať. Je to jednoducho priemyselný štandard, na ktorý narazíte takmer v každom štúdiu. Jeho obrovskou silou je neskutočná všestrannosť a hlavne to dokonalé prepojenie s ostatnými Adobe aplikáciami, ako je napríklad After Effects. Všetko spolu krásne funguje. Potom tu máme DaVinci Resolve. Ten si v posledných rokoch získal srdcia filmárov po celom svete. Zaujímavé je, že pôvodne to bol nástroj hlavne na profesionálne farbenie filmov a túto neuveriteľnú silu si zachoval dodnes. Ale jeho najväčšia výhoda? Je to prístup všetko v jednom. Strih,
farby, vizuálne efekty aj profi zvuk sú v jednej jedinej aplikácii. A čo je na tom najlepšie? Základná verzia je úplne zadarmo. A samozrejme pre používateľov Apple je tu Final Cut Pro. Ten je známy hlavne svojou rýchlosťou a trochu inovatívnym prístupom. Kľúčová je tu tzv. Magnetická časová os, ktorá tak trochu mení spôsob, akým sa o strihaní premýšľa. Ak niekto pracuje výhradne na Macu, tá optimalizácia je proste bezkonkurenčná. Fajn, ale kam to vlastne celé smeruje? Poďme sa na záver pozrieť trochu do budúcnosti. Na trendy, ktoré už dnes, práve teraz, menia pravidlá hry v strihu videa. Umelá inteligencia, ktorá dokáže automaticky prepísať rozhovory alebo dokonca navrhnúť najlepšie zábery. Cloudové platformy, vďaka ktorým môžu strihači z opačných koncov sveta pracovať na jednom projekte v reálnom čase. A čo naše smartfóny? Tie sa stávajú plnohodnotnými vreckovými strižňami. Je to neuveriteľné, ako rýchlo sa svet strihu vyvíja. A toto je asi ten najdôležitejší odkaz. Nástroje sa budú meniť, software sa bude vyvíjať, ale jedna vec zostane úplne rovnaká. Naša ľudská potreba rozprávať silné príbehy. Takže tá skutečná otázka vlastne neznie, ktorý nástroj použiť, ale aký príbeh s ním chceme vyrozprávať svetu.